na konci tohto roka budete môcť jazdiť od Ružomberka až po Prešov po diaľnici. Takisto, že R2, rýchlostná cesta od Zvolena po Košice, je pre nás takisto prioritou, svedčí to, že dnes sú už rozostávané dva úseky, to je Zvolen Struša, Struša Kriváň, čiže takisto už v prvom polroku budúceho roku budete môcť využívať rýchlostnú cestu, ktorá bude takto dokončená. Ďalej, dnes už sú vyhlásené verejné obstarávania na hľadanie toho, kto postaví južný obchvat Prešova a zároveň obchvat Košic, Budimír Vidovce, čiže skutočne v poslednej dobe sme výrazným spôsobom zakcelerovali samotnú výstavbu všetkých rýchlostných ciest a diaľnic. Čo sa týka projektovej prípravy a ďalšieho pokračovania R2. Dnes už pracujeme na stavebných povoleniach pre úsek, kritický úsek Sorošku, takisto je to Košice Šaca Olšany a zároveň dnešné stretnutie bolo o tom, akým spôsobom ďalej prioritizovať jednotlivé úseky R2. Keďže viete, že sa jedná ešte o dokončenie rýchlostnej cesty vyše 100 km, je to 150 km, ktoré ešte treba vystavať, čo sa týka rýchlostných ciest, dohodli sme sa dnes na našom spoločnom stretnutí, že samotní zástupcovia samospráv povedia, ktoré tie úseky sú najkritickejšie v rámci R2, aby sme sa my mohli na ne najviac sústrediť. Zatiaľ takými ťažkými a najväčšími konkurentmi vyzerajú byť horský prechod Soroška a ďalej pokličovanie odkrievania po Lovinobaňu. Čiže dohodnutí sme, že za nejaké 3-4 týždne by sme dostali spätnú väzbu, aby sme my mohli tým pádom uceliť celú prípravu R2 a sústrediť sa na tie úseky, ktoré budú dané od zástupcov tohto regiónu ako prioritné.